Pozeráme sa na plantáž 6-ročnú, kde vpredu vidíme štvoročnú výsadbu a dvojročnú výsadbu. Určiť dobu preriedenia je možné len podľa toho, ako sa nám vyvíjajú jednotlivé stromy. Tu pekne vidieť, že 6-ročná výsadba je už dosť zahustená, že je najvyšší čas preriediť každý druhý strom, avšak podľa terminálov vidíme, že výberové stromy majú pekné silné terminály a budú pokračovať už aj v zriedenej výsadbe týmto tempom. Preriedenie sa realizovalo začiatkom jary, kým ešte stromy neboli vypúčané a vyrezal sa každý druhý strom. Teraz pekne vidieť, keď nemajú listy, že ako sú blízko jednotlivé výhonky a prečo je potrebné prerezať. Takto bude vypadať aj plantáž, na ktorú sme sa v predchádzajúcom snímku pozerali. V júli toho istého roku vidíme plantáž už s listami, kde sa nám javí úplne zase preplnená, ale po vyrezaných jedincoch ostal priestor na ďalší rast a majú dostatok svetla. Preriedenie sa počíta zase podľa rastu také 3-4 roky. Ďalšie preriedenie prebehlo po 3 rokoch a vidíme na stromkoch, že sa pekne vyvíjajú. Teraz už majú viac priestoru, aby založili väčšiu korunu. Terminály vybratých stromov sa upravujú tak, aby rástli rovno. A ďalšie preriedenie sa počíta niekedy zase podľa toho, aký bude rast v priebehu 7 rokov. Teraz je dôležité sa rozhodnúť, že ako chceme pestovať ďalej. Či chceme pestovať na maximálne ekonomické využitie, alebo vyslovene na drevnú hmotu. Potom, aký je postup ďalej, si pohovoríme v ďalšom príspevku.